Vlastnosti polymérov vyrobme si fóliu. Potrebujeme kúsok plexiskla, pár mililitrov acetónu, kvapku oleja, kadičku sklenú tyčinku, hodinové sklíčko, Petriho misku, kliešte, pinzetu a nôž. Kliešťami nalámeme čo najmenšie kúsky plexiskla, ktoré nasypeme do kadičky. Pridáme pár mililitrov acetónu, premiešame a prikryjeme hodinovým sklíčkom. 10 až 15 minút necháme polymér rozpúšťať v acetóne za občasného premiešania. Polymér v acetóne napučí a povrchovo sa rozpúšťa na číry roztok. Vymastíme dno Petriho misky kvapkou oleja, aby sa ľahšie fólia oddelovala od Petriho misky. Na Petriho misku vylejeme acetón s rozpusteným plexisklom. Nerozpustené zvyšky plexiskla necháme v kadičke. Plexisklo je priehľadný syntetický polymér, tvorený syntetickými vláknami, medzi ktorými sú medzimolekulové van der Waalsove sily. Rozpustením polyméru v acetóne sa tieto sily rozrušia a po odparení acetónu sa opäť obnovia za vzniku priehľadnej fólie. Fúkaním vzduchu urýchlíme odparenie rozpúšťadla acetónu, no na druhej strane znížime kvalitu vyrábanej fólie. Objavia sa trhlinky, vlnky. Po niekoľkých sekundách pozorujeme vytvorenie bielej pavučiny a postupným obnovením medzimolekulových síl vznik priehľadnej fólie. Odparovanie rozpúšťadla je endotermický dej. Pozorujeme výrazné ochladenie Petriho misky. Nakoniec pinzetou oddelíme z Petriho misky vyrobenú fóliu.